Slovník cudzích slov. Dobrý deň, dámy a páni. Keďže sa nám blížia voľby, siahli sme do našej mailovej adresy a vybrali sme slovné spojenie, ktoré sa v posledných dňoch často vyskytuje v médiách, časopisoch a všeobecne v medziľudskej vrave. Je to slovné spojenie prezidentálna niť. Prezidentálna niť je prvok ústnej hygieny, ktorý má za úlohu vytvoriť hlave štátu úsmev bez bez kúska špinavosti. Prezidentálna niť. A snáď by bol aj trošku priestor k tomuto slovnému spojeniu, čo by produktu vysloviť aj slogan, ktorý by možno mohol znieť, ak dovolíte, snáď aj takto. Prezidentálna niť pre tých, ktorí majú plnú hubu špinavosti. Ďakujem. Tento pošahaný kúsok zvuku vám priniesol Poš a Hany.